Teraz. Dobra, o 10 kroków do prawej. To sobie. 1, 2, 3. Teraz. Chodź, 10. Jeden, dva, tři, teraz. Jeden, dva, tři, teraz. Jeden, dva. Počkej, ty si nesmrdil. Počuj, to prišiel. Ty si nesmrteľný. Ty si ma oklamal celý čas. Dal, oži, mám ja ťa. Vedem ho. Ja. Prestaň. Prečo moje mám. Kde utíkáš, ty srač? Kde utíkáš? To 10 sekúnd mi daj. Hráme. Opa! Opa! Učím ma, a kde sa zrejme videl? Ak si fra, ak si chlap, tak nejde sa zrejme. Ty koko! A čo je? A čo je? Ožil ma, daj mi 10 sekúnd. Čo je môj hauko? Ožil ma, daj mi 10 sekúnd. Čo? Ja to ukoľa. Ožil ma. A čo je? Ožil ma, daj mi 10 sekúnd. Čo je? Čo je? Ja som neoživil, ty kuzeráncu. Počkej. Ja nemám šancu spraviť nič. Ožil ma, ožil ma. A teraz kto je frajer? No, oživila ťa, kubička. Áno, áno. Čo? Očíka to dole. To si taká to pusí, nechceš povedať? Už ma nesie. Ožijú ma posledný krát. Ožijú ma ti. Dobre sa ti leží. Ožijú ma ti veľmi, lebo budeš lečať chyť prieš po mňa, ale pod autom. Pomeri ti posledná, ho? Takže ja to vidím, čo tam dal. Je to vním. Nejdeš, nejdeš. Podľa mňa by mohlo ľudí zaujímať aj po videu. Čo tam bolo? Tam som nechal minu. Ožijú ma. Ožijú ma. Aj, čo môj? Srač, ožijú ma posledný krát. Ale jebe ti uši. Ožijú ma. A kde ideš teraz vlkovi? Ožijú ma. Končíme. Končíme.